voda a hlavne jej častý nedostatok alebo nerovnomerná distribúcia počas vegetačného obdobia je takisto jeden z prejavov klimatických zmien. Sme svedkami brutálnych dažďov, prívalov a potom dlhých období sucha, kedy rastliny naozaj trpia. Takže hospodárenie vodou v záhrade je takisto jeden z prostriedkov, ako možno zmierniť klimatické zmeny a ich dopad na naše rastlinky v záhradkách. To znamená vodu zadržiavať a vysádzať na záhradách také typy rastlín, ktoré znižujú samotnú potrebu vody. To znamená napríklad aj to, že zmeníme plochu trávnika, toho klasického kobercového trávnika, pretože trávnik je najhladnejšia, ale hlavne najsmednejšia plocha v záhrade. Vyžaduje najviac vody. Ak zmeníme jeho plochu, už sme v tej bilancii vodnej trocha pozitívnejšie na tom. No a zmeniť jeho plochu znamená to, že ho napríklad nahradíme niečím, čo adekvátne ten priestor porastie a splní vlastne rovnaký účel ako samotný trávnik. V čase, keď máme všetky rastliny zasadené, môžeme konečne niektoré z nich predstaviť. No ale predtým si ešte povieme k tejto ploche niečo, pretože tu pôvodne domáci chceli trávnik, ale my sme tu vysadili náhradu trávnika z rastliniek z rodu Thymus. Sú veľmi nenáročné, plazivé, nizučké, netreba ich zalívať tak vydatne a hnojiť a hlavne kosiť. Ďalšou možnosťou, ako nahradiť väčšine smedný a neuveriteľne hladný trávnik, ale v tieni alebo v takom putujúcom zelenom tieni pod koronami veľkých stromov, je urobiť takúto kompozíciu. Použiť lávový kameň, ktorého u nás je naozaj dostatok, a použiť machovničku. Ten dôvod bol prozaický, tomu trávniku sa tu absolútne nedarilo a pani domáca bola z neho nešťastná. Nevedeli to tu ukosiť, upolievať, nebolo to zelené, nebol to ani trávnik, nebola to ani pôda, bolo tu viac buriny. Vtedy tento priestor nefungoval ako mal. Trávniku sa to nedarilo, to je pravda. Preto sme tento priestor práve takto vyriešili a našou ambíciou je teraz asi pol roka od založenia. Vlastne doslova ani nie, pretože sme to vysádzali a zakladali na jeseň. Teraz je jar, takže v podstate tie rastlinky len prešli takouto dormanciou a sú v jarnom rozpuku, rozkvete. Takže takto na konci tejto sezóny už budú všetky tieto machovničky rozrastené vo všetkých tých špárach medzi kameňmi a pomer medzi zelenou časťou a kameňmi bude približne jednak u jednej. A v ďalších sezónach bude ten pomer narastať. Tá zelená časť bude stále masívnejšia, mohutnejšia a na rozdiel od trávnika ju ale nebude treba vôbec kosiť, hnojiť, zaliať ju bude treba len kedy tedy v lete, keď budú veľké horúčavy. Čiže bude si ju už len treba užiť. No a čo sa týka tej technológie, tej koncepcie, sú tam položené šlapáky, ktoré sú v podstate pochôdzne, vytvárajú tú takú spevnenú plochu, ktorú zmekčujú práve tieto saginy, ktoré sa naozaj rozrastajú, rozpíjajú a celý priestor v podstate časom vyplnia a doslova pozitívne zvrátia pomer tej zelenej farby, lebo teraz tu prevláda takáto sivá. Výsledkom ale bude o rok alebo o dva maximálne, že tu bude plocha, ktorá bude príjemná, zelená, pochôdzna, takáto sviežo zelená aj v tieni a nebude potrebovať žiadne nákladné vstupy. Domáci sa tu nebudú musieť starať o trávnik, ktorý nefungoval a ani by nefungoval do budúcnosti, ani v minulosti, ani teraz, ani v budúcnosti. Proste nemá šancu prežiť. Takže toto je ďalšia možnosť, ako trávnik nahradiť. Ale na rozdiel od prechádzajúcej inšpirácie, kde to bolo na plnom slnku, toto je v tieni. Takže aj v tieni sa dá trávnik nahradiť celkom efektne a ušetriť tak vlastne si vlastné vstupy, vlastné náklady, hnojenie, vodu. A tak trochu čas. Ušetriť aj teda, alebo uľaviť našej planete. V malom, v drobnom, v mikro, ale predsa. Rastlín, ktoré dokážu nahradiť trávnik, je samozrejme veľké množstvo. Je dôležité vedieť, za akým účelom teda chceme ten trávnik nahrazať, alebo ako majú slúžiť rastliny. Či to má byť pohľadová plocha, či to má byť pochôzna plocha. Ak to má byť pohľadová plocha, chceme pokryť nejakú časť, kde teda občas stúpime, pokojne môžeme použiť borievky, pokrivné, skalník, imelovník. No a ak to má byť priestor, kde sa majú hrať aj deti, má tam prebiehať nejaký pohyb, a teda je to záťažová plocha, tak by som pokojne navrhoval ísť do rôznych lučných zmesí, kvitnúcich trávnikov. A je to adekvátna náhrada za trávnik, akorát je trocha vyššia, navyše pestrá, kvitne a je tam život.